Kňaz Ezdráš čítal zákon mužom i ženám od skorého rána do poludnia. Keď knihu otvoril, všetok ľud povstal, spolu s ďalšími predstavenými vysvetľovali zmysel Božieho zákona. Potom Ezdráš velebil Boha a všetok ľud dvíhal ruky a hovoril Amen, amen. Padli na kolená a klaňali sa Bohu. Neviem si predstaviť, že by sme dnes boli schopní počúvať celé dopoludnie Božie slovo a následné vysvetľovanie. A už vôbec nie, že by sme pritom plakali od dojatia. Skôr si viem predstaviť, že by sme frflali, čo zas od nás niekto chce a potom by sme to celé čo najskôr hodili za hlavu. Ale nie každé počúvanie sa nám prieči. Zoberte si napríklad nedeľné poludnia. Trávime ich v našich rodinách sledovaním politických diskusí. Nevkusné divadlá plné polopravd, klamstiev a osočovaní. Tento formát by si vyžadoval nestranného moderátora, ale realita núka poväčšine jednostranne zaujatých skokanov do reči, ktorí majstrovsky ovládajú tisícoraké spôsoby mediálnej manipulácie. Ich skutočným cieľom je útočiť na nízke pudy a dotlačiť davy k tomu, aby volili tých v úvodzovkách správnych zástupcov. Keď polemizujem s ľuďmi o zmysluplnosti týchto diskusí, tvrdia, že aj im sa to prieči, ale musia to sledovať, aby mali prehľad a vedeli sa správne rozhodnúť, komu dajú pri voľbách hlas. Inak by sa vraj mohli rozhodnúť nesprávne. Ale veď už viac ako 30 rokov sledujeme tie relácie a robíme si prehľad. Potom ideme voliť a máte pocit, že je to stále lepšie? Mám teda návrh. Komunizmus sme nemohli poraziť sledovaním ostrých politických debát, pretože neboli. 40 rokov sme sa modlili, potom sme v 88. raz vyšli na námestie a o pár mesiacov sa to zrútilo ako domček z karát. Čo keby sme sa konečne vrátili k tomu, čo nám ide podľa zásady Šuster, drž sa svojho kopyta. Začneme sa modliť. Keď to budeme robiť povedzme 40 rokov, som si istý, že to prinesie pozitívnu zmenu a Pán odstráni zlo, ktoré nás momentálne gnievi. A možno by stačilo aj to, čo odporúčal Židom Ezdráš. A nermúte sa, veď radosť Pána je vaša sila.